Kukurica s najnižšou cenou tento rok v Lidli len 29 centov za kus. A bravčová panenka so zľavou 32% iba 6,79 za kilogram. Lidl. Každý deň nízke ceny. Zabili mi otca. Ja som si na všetko spomenula. Tak mi povedz, na čo si pamätáš. Žijete sám, pán Has? Prečo som tu? Koľko si ho tam nechajú? Kým si nebudú istí, že naozaj nič neurobil. Sama vieš, koľko ľudí si otec nepriatelil. Nie sme jediné, ktoré by ho najradšej zabili. Dnes sa mi s niečím zdôverila. Ide o Filipa. Vyhrážal sa mi. Bol to Denis. Je to ešte horšie. Sledujte strhujúci nový seriál. Ale stále si myslíš, že to bola nehoda. Však? Zovretí. Už teraz na Vojo a v pondelok o 20:30 na Markíze. Nedajú sa zastrašiť ani podplatiť. Tento odznak znamená naše mesto, naša obeť, naše vyšetrovanie. Jediné, čo ich zaujíma, je spravodlivosť. Spojili ho s eskortným servisom v 6 mestách, ale jeho konzulát to ututlal. Najlepšia policajná jednotka. Vieš, že ho nemôžeme legálne zadržať bez federálov. Urobíme to po svojom. Mini-seriály. Polícia, ide odložte zbrane! Na stanici zavolám na argentínsky konzulát. Na žiadnu stanicu nejdeme zlato. Polícia Chicago. V sobotu a nedeľu o 17:00 na Markíza Krimi. Zrejme bola uškrtená. Bola veľmi mladá. Netušíš, kto to je? V živote som ju nevidel. Slečna Marková. Dobré ráno, plukovník. Ako sa mohla ocitnúť jej mŕtvola v tvojej knižnici? Práve preto je to také zaujímavé. Už začína. Páchateľ mal veľmi dômyselný plán a ten plán mu zlyhal. Vy teda viete, kto ju zabil? Preto som tu. Slečna Marplová. Už teraz na Vojo a v sobotu a nedeľu o 15:00 na Markíza Krimi. So Sherlockom nepobehujeme s pištolkami, nemlátime kriminálnikov, ale hlavne spolu nechrápeme. Máte naše slovo, že si nedoprajeme oddych, kým nenájdeme viníka. Sherlock a Watsonová. Dnes o 23:10 na Markíza Krimi. NCIS, agenti Bishopová a Gibbs. Kam prídu, Vieš, čo tu hľadali? Hľadal niečo konkrétne. tam zločinci nemajú šancu. Vyšiel na podmienku z nápravného centra. Nájdeme ho. Podajte hlásenie. Sledujte tým špeciálneho agenta Gibbsa Posielam tam teba. Pravda, že šéf. v akcii. NCIS, námorný vyšetrovací úrad. Nerobíme dohody. Dnes o 19:00 na Markíza Krimi.